Je piatok 15. marca. Na programe sú teraz správy po slovensky. Prezident Aleksandr Vučič sa dnes stretol s predsedom vlády Bavorska s Markusom Zedrom a po ich rozhovore Vučič vyhlásil, že spolupráca s Bavorskom je pre Srbsko veľmi dôležitá, pričom vyzdvihol, že bavorské firmy v našej krajine zamestnávajú okolo 25 tisíc ľudí. Jednou z takých firiem je napríklad aj MTU v Staropazovskej obci. Markus Zedr patrí medzi jedného z najdôležitejších a najúspešnejších politikov súčasnej Európy, preto Vučiča potešilo osobné stretnutie, z ktorého sa mohol niečo aj naučiť. Ako povedal, Zeder je jedným z najsilnejších lídrov dnešnej Európy, má jasné, odvážne a rozhodné stanoviská a vďaka jeho znalostiam Bavorsko ekonomicky napreduje. Na stretnutí bolo navrhnutých 7 vecí dôležitých pre spoluprácu, napríklad spolupráca s Mníchovskou technickou univerzitou, spolupráca výskumných tímov, praktický výcvik pracovnej sily najmä v oblasti autopriemyslu, kovospracovania či elektroniky, otvorenie Bavorského štátneho ministerstva pre ekonomiku v Belehrade a podobne. Schôd za hlavných rokovateľov Belehradu a Prištiny sa uskutoční v útorok 19. marca v Bruseli. Potvrdil to hovorca Európskej komisie Peter Stano. Na tlačovej konferencii v sídle Európskej únie Stano potvrdil, že špeciálny poverenec únie Miroslav Lajčák pozval aktérov rokovania do Bruselu, aby pokračovali v rozhovoroch najmä o rozhodnutí Kosovskej centrálnej banky v súvise s dinárom. Stano dodal, že sa bude hovoriť aj o iných súrnych otázkach v rámci dialógu. Dnes večer je v Belehrade na pláne stretnutie prezidenta Vučiča a Miroslava Lajčáka. Poslanci miestneho zhromaždenia obce Stará Pazova mali dnes 40. zasadnutie v aktuálnom zložení a pred sebou program s dôležitými bodmi. Odsúhlasili správnemu výboru knižnice dosité a Obradoviča, aby vypísali výberové konanie na riaditeľa knižnice, keďže mandát terajšej riaditeľke knižnice sa končí. Väčšinou hlasov vymenovali aj nový správny odbor materskej školy Poletarac na ďalšie 4 roky. Schválili informáciu o stupni súladu plánovaných a realizovaných aktivít verejných podnikov za rok 2023. Odsúhlasili aj rozhodnutie o nadobudnutí nehnuteľnosti do verejného vlastníctva parcely, ktorá je potrebná na predlženie Krajiškej ulici v Starej Pazove, schválili správu o činnosti obecného výboru, program na podporu poľnohospodárstva a politiky vidieckého rozvoja. Na pomoc poľnohospodárom na území Staropazovskej obce pri nákupe vybavenia z lokálneho rozpočtu bude vyčlenených 15 miliónov dinárov, čo je o 5 miliónov dinárov viac než v Lani. Na jedného poľnohospodára v oblasti roľníctva, dobytkárstva alebo ovocinárstva je maximálna suma 150 tisíc dinárov a v oblasti včelárstva na jedného žiadateľa maximálne 80 tisíc dinárov. Výzvy pre poľnohospodárov budú zverejnené. Čo skoro právo žiadať o finančnú pomoc budú mať len tí, ktorí majú zaregistrované poľnohospodárske gazdovstvá. Pred poslancami bola aj správa o stave bezpečnosti na cestách v obci Stará Pazova za rok 2023, kde sa uvádza, že v Lani sa na cestách stalo celkovo 127 dopravných nehôd, pri ktorých 4 osoby zahynuli, 10 sa zranilo ťažko a 98 ľahko. Je to zlepšenie bezpečnosti bezpečnosti na cestách oproti roku 2022, kedy bolo viac nehôd aj viac obetí. Na zasadnutí sa zúčastnilo 42 z celkových 53 poslancov a zasadnutie viedla predsedníčka zhromaždenia obce Nataša Erorová. Peť obcí v Srieme spoločnými silami začnú realizovať projekt, ktorého cieľom bude zabezpečiť zásobovanie vodou vo východnom Srieme. Medziobecná dohoda o príprave, výstavbe a spravovaní regionálneho vodozásobovacieho systému s názvom Východný Sriem bola podpísaná v Rume, kde sa osobne na podpisovaní zúčastnili predsedníčka obce Ruma Aleksandra Čiričová-Boškovičová, predseda obce Pečince Siniša Ďokič, predseda obce Írik Tichomír Stojakovič, zástupca predsedu obce India Milan Končarevič a zástupkyňa predsedu obce Stará Pazová Marína Savičová. Podľa odhadov, kompletne zakončený projekt by mal byť niekedy o 15 rokov. Ako povedala zástupkyňa Savičová, okrem toho, že každá spomínaná obec má svoj vlastný systém zásobovania vodou, v Rúme existuje prameň, ktorý dokáže zásobiť vodou spomínanú časť sriemu – Projekt odobrilo Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samozprávy a Švajčiarská agentúra pre rozvoj. Práce na tomto projekte bude mnoho, ale bude to istota do budúcnosti. Lepšie zásobovanie vodou, najmä v letnom období, pocítia aj staropazovčania. Predbežný odhad investícií je 140 miliónov eur a preto sa práce budú odvíjať po fázach. Materská škola Poletarac vypísala výzvu na zapisovanie detí do škôlky v školskom roku 2024-2025. Zápis začal dnes 15. marca a potrvá do 12. apríla, takže rodičia majú 29 dní na to, aby podali žiadosť. Prihlášky sa vybavujú elektronicky cez portál e-úprava a všetky dôležité informácie sú zverejnené na stránke www.poletarac.co.rs v záložke e-upis. Materská škola Poletarac má v celej obci spolu 16 objektov a prijímajú sa tu deti aj na celodenný pobyt, kde je možnosť využiť služby škôlky od 6. do 18. hodiny pre deti vo veku od 1. do 5,5 roka, prípadne poldený pobyt pre deti predškolského veku. Po skončení termínu zápisu budú na informačných tabuliach zverejnené zoznamy prijatých detí. Umelecký súbor ministerstva obrany Stanislav Biničky pod vedením dirigenta majstra Dejana Saviča včera večer vystúpil v Staropazovskom divadle a to koncertom s názvom Na bále v starej Pazove. Prítomní si mohli vypočuť krásne valčíky, pochody, dueta v dielach slávnych velikánov a skladateľov svetovej hudby. Na koncerte vystúpila aj operná speváčka z Nového sadu Zorica Beličová a baritonista a riaditeľ opery v Novom sade Želko Andrič. V zostave súboru ministerstva obrany sú symfonický orchester, malý zábavný orchester a zmiešaný zbor. Vystupovali okrem Srbska v mnohých krajinách v Belgicku, Švajčiarsku, Rakúsku, Bulharsku, Česku, Poľsku, Taliansku a ďalších. Organizátorom koncertu bola obec Stará Pazova a Stredisko kultúry. V knižnici v novej pazove sa včera večer konal literárny večerok, na ktorom svojich sedem románov predstavil diplomovaný právnik z malého zvorníka Nenad Milkyč. Najväčší akcent kládol na dve knihy, Kosti a Kolona, ktoré sa týkajú utrpenia Surbov. Milkyč svojimi antivojnovými témami vyvolal medzi čitateľmi veľký ohlas a v publiku sedeli okrem staropazovčanov aj novopazovčania, návštevníci z Belegiša, Bánoviec, Zemúnu či Belehradu. Okrem autora o románoch hovorili aj Jovana Lazovičová a Borislav Kosanovič. Večerok spríjemnila svojim spevom aj skupina kultúrno-umeleckého spolku Cyrila a Metoda z Busie a speváčka Snežana Tyšma. Nenad Mielkyč je členom Združenia spisovateľov Srbska, Združenia spisovateľov Republiky Srbskej a tiež členom Združenia Menca. Je nositeľom napríklad Puškinovej ceny Vernost rečima i delima a ďalších cien. Ostaneme ešte pri knihách. Knižnica Dosité a Obradoviča v starej Pazove oznamuje čitateľom, že v období od 18. marca do 5. apríla budú priestory knižnice pre čitateľov zatvorené a to z dôvodu inventúry knižného fondu. Milovníci klasickej hudby sú pozvaní zajtra večer do divadelnej sály v Starej Pazove, kde odznie koncert vážnej hudby, vystúpi kvarteto 4,5 kontrabasa. Zakladateľom kvarteta je profesor na fakulte hudobného umenia v Belehrade Slobodan Gerič, ktorý je aj jedným zo zakladateľov Medzinárodného festivalu kontrabasistov s názvom Basomania. V kvartete vystupujú aj Zoran Markovič z Ljubljany, Fahrudin strojil zo Sarajeva a Ľubinko Lazič z Vojky. Vstup je voľný a začiatok je v divadle zajtra o 19.00. Ochotnícke divadlo Pepo Krsto v termíne od 15. do 17. marca organizuje v Surduku už 5. divadelný festival. Dnes večer je na programe Mladší súbor tohto divadla s predstavením Malý princ, v sobotu Ochotnícke divadlo Brile z Beočína s predstavením Podanik a v nedelu Pepo Krsto predvedie hru Ako Koov Umire. Vstupenka na jednotlivé predstavenia stojí 200 dinárov, na všetky tri večer je vstupné 500 dinárov. Financie vyzbierané zo vstupného budú použité na nákup divadelných potrieb. Najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi sa v Staropazovskej obci bude konať v nedeľu 17. marca od 8. do 13. hodiny v priestoroch základnej školy Rastko nemaní Cvety Sava. Organizátori, ktorými je Ústav transfúzie krvi Vojvodina a Červený križ Stará Pazova, vyzývajú všetkých dospelých zdravých občanov, aby zareagovali na túto výzvu a prišli krv darovať. Dobrosrdečnosť môžete vyjadriť nielen darovaním krvi, ale aj nezištnou pomocou a svojou prácou svojimi rukami. Ako na facebookovej stránke Slovenskej evanielickej cirkvi v Starej Pazove zverejnil Staropazovský farár Igor Feldy, zajtra teda v sobotu od 10. hodiny sa bude konať v evanielickom kostole pracovná akcia, bude sa upratovať kostol aj vonkajšie priestory pred blížiacou sa Veľkou nocou. Ak máte čas a chcete príložiť ruku k dobrému dielu, tak príďte zajtra o 10.00 hodine do kostola, stačí len pracovné oblečenie a dobrá nálada. Jedno upozornenie, ktoré sa po víkende týka premietania v kine. Filmy sa v Starej Pazove budú tento raz premietať len v pondelok. O 18.00 je na programe titul Pre deti, družina z džungle dvojka. O 20.00 titul Bob Marley One Love, vstupné do kina je 400 dinárov. V útorok 19. marca kino nepremieta, pretože od útorka až do konca týždňa bude prebiehať v Staropazovskom divadle festival Pazovské dni divadelné O programe vás budeme ešte informovať, alebo ho nájdete na facebookovej stránke Strediska kultúry Stará Pazova. V rámci 21. kola banka Poštanská šterionica Superligy Srbska volejbalistky jednoty a omladínca si zmerajú sily v hale v Starej Pazove, kde zahrajú obecné derby, ktoré začína zajtra o 19. hodine. Jednota je aktuálne v rebríčku na prvom mieste o Mladinac u 8. Čo sa týka mužov, volejbalistov, dnes večer hostiu v kráľove, kde sa stretnú so supermi z klubu Rybnica. Jednota muži sú na 11. mieste v tabuľke Rybnica u 8. V rámci 17. kola Superligy Srbska kolkári Jadranu zajtra o 16. hodine privítajú klub Vojvodina z Nového sadu. Ide o posledný zápas, ktorý sa hrá v Golubinciach v tejto sezóne. Jadran je aktuálne v tabuľke 4. Vojvodina 2. Futbala víkend v rámci 18. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota zajtra privíta OFK Kikinda. Podunavac Dunavac v Bečej a o z v nedeľu privíta Dynamo 1945 z 18. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juch, radničky z Novej Pazovy zajtra bude hrať s jednotou z Rumenky. V nedeľu v Starých Bánovciach sa odohrá obecné derby medzi Dunajom a Jadranom. Sriemská liga, Sremac v nedeľu odohrá zápas v Ogare proti klubu Šumara. Všetky zápasy začínajú o 15.00, okrem o Mladinca, ten je na programe o 11. hodine. Ešte 11. kolo prvej ligy ženského futbalu. Pravé damy zo starých bánoviec hostujú v zemu, niekde si zahrajú proti klubu Milutinca 2023. Zápas začína o 14.00. Víkend v celku príjemný, sobota oblačná, bez slnka, no teploty okolo 9 až 15 stupňov slabý vietor bude mať premenlivý smer. V nedeľu polooblačno, maximálna hodnota na teplomery o stupienok viac a mierny vietor pocítime zo severozápadu. Na záver zo pár pekných mien vo Vojvodine slávy Sviatok mena. Dnes Belomír a Svetlana, zajtra Boleslav a v nedeľu Ľubica. Piatkové správy končia. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásny víkend.